Divadle Jána Palarika už po tretí deň prebieha divadelný tábor. Vďaka nemu sa zoznamujeme s divadelnými profesiami. Niektoré z nich si práve ukážeme. Poďme na to. V tomto divadle som asistentka riaditeľky, zástupkyňa marketingovej riaditeľky a na týchto táboroch som asistentka hlavnej vedúcej. Čo máte najradšej na tejto práci? Najradšej mám to, že každý deň je úplne iný a nemám tu vôbec žiadny stereotyp. Prečo ste si vybrala prácu osvetľovačky a nie herečky alebo technika? Ja som si nevybrala svoju prácu, práca si vybrala mňa, keďže ja mám vyštudovanú divadelnú režiu. Myslím si, že správny režisér by mal poznať všetky rôzne práce v tom divadle, aby vedel potom postupom času dobre režírovať. Mne sa táto práca veľmi páči, lebo si myslím, že svetlom tiež vieme veľa povedať. Či sa ťažko učíte texty, alebo máte nejakú fintu na to, aby to bolo rýchlejšie a tak? Áno, kiež by bola finta, ale nie je. Človek musí sa tomu dosť venovať tým textom a každý text je iný. To znamená, že možno niečo ide rýchlejšie, niečo ide pomaly. Keby, že sa teraz deti chcú s tými hercami, že ako by mali začať alebo tak. Tak kľudne môžu prísť do nášho tábora, čo organizujeme vlastne už druhý ročník. Sem na dvor, respektíve do divadla Jána Palárika a tu sa tým vlastne za tých 5 dní zoznámia a uvidia možno, či by ich to bavil. Čo si sa naučila v tomto tábore? No tak, ja som sa rozhodne v tom prvom ročníku naučila rozprávať nahlas, lebo som rozprávala hrozne potichu a tiež som sa teda naučila zapamätávanie textov. Napríklad lepšie robiť tú postavu, stvárňovať tú postavu. V tábore som sa naučila hlasnejšie rozprávať a nemám takú veľkú trému. Určite zo seba striesť tú trému, pretože som sa na začiatku strašne hanbila a čítať aj tie dlhšie texty, pretože mi to nešlo a hlavne si ich zapamätať. Vďaka divadelnému táboru sa staneme hercami aj my. Príďte sa na nás pozrieť v piatok o 5:00 do divadla Jána Palárika. Zahráve mám rozprávku od Hansa Christiana Andersena o lietajúcom kufri. Pre Mestskú televíziu Trnava Detský divadelný tábor!